2,5 hodiny scrollovania na mobile rovná sa 2600 dotykov, ktoré sme nevenovali blízkym. A to je veľká škoda, pretože výskumy ukazujú, že práve dotyky uvoľňujú oxytocín, hormón, ktorý utužuje lásku. Kofola chcela aj tento rok láske pomôcť a preto hľadala spôsob, ako inšpirovať ľudí, aby sa vzájomne dotýkali viac. A podarilo sa! V rámci svojej láskyplnej misie predstavila kofoláskové dotykové tetovačky. Stačilo si ich jednoducho nalepiť a na tele tak označiť obľúbené miesta, vyhradené pre láskyplné dotyky. Dotykové tetovačky boli dostupné vo viac ako 8000 podnikoch a na 4 rôznych festivaloch. Kofola vďaka ním počas celého leta rozbublinkovala viac ako 60 000 príležitostí dotýkať sa. Povzbudila tak ľudí, aby sa pusinkovali, hladkali, šteklili, škrapkali a dotýkali viac.